Ahoj, tu je Naty. Dnes budem pripravovať bravčové kocky na rastci. Umité a osušené mäso som pokrájala na kocky. Pridala som soľ, olej a dobre som premiešala. Potom som pridala múku a opäť som dobre premiešala. Vo väčšom hrnci som si nechala rozohriať olej. Pridala som rastcu. A chvíľu som ju opiekla. Potom som pridala mäso a nechala som ho zatiahnuť. Pridala som cibuľu vodu nechala som zovrieť a zakryté pod pokrievkou som nechala variť asi 45 minút. Dobrú chuť! Ak chceš vedieť viac o živote takej obyčajnej ženky domácej, urob klik na odberík.